počkaj, ešte nie. Nie ešte. Nie ešte. A kedy? Po vás. No hovno, že si povedal, že ideš prvá. No. Hej, Teresi, Teres. Naslin si to. Ideš ty prvý. Nie. Ja už mám naslinené. Tak si naslin. Ešte! Ukáž sa jazyčisko poriadne. Naslin si poriadne. Počkaj. No, tak... Díky tam zakoziť. Čo to nie? Michal! Ešte na písal to zláta. To je paráda. Jakým som ju ukončil. Tak komu si káme na hlavu? Čo? Čo tu je silo? Ja nemám sol. Tak si choď na chodník. To dáme si žilom, tu dáme. Mirka! Ne. Najprv vy a potom ja nakoniec. To najlepšie nakoniec. No tak to si povedala, že ideš medzi dvermi, si povedala, že ideš ako prvá. Posledná, nie prvá. To som zvedavý, či poriadne si nakladkáš. No boha. Pridaj tomu. Máš to za sebou. Počúvaj, no není. Čo není? Z tej akože solničky není, no. Ona je. To není. To bola. Hlavne si ani rozvážno. Ale veď preboha, ježišmarja. A dievka to urobila ako nič. Dávaj. Fokus na to. Dávaj, neboli. To je pecka, kamarát. Milo, oblízni ruku. Oblízni ruku. Ja som na to meký. Oblízni ruku. Nemám sol. Milo, oblízni ruku. tu máš mačkovku. Kde má citrón? Daj citrón. Citrón máš tu. Proste, ukážte sa, kurva. To bolo riadne na sol, veď to mám... Veď to bolo to od druhej strany, nie do piči, tak tu sa to jebeš. No tak mu to otvor. Mám dosť. Ale zastrela dobre, vole, do polúky si Ja nie. Ty druh. Veď sa ti Míšo, veď sa ti sype, ty debil. Dosť. Ty nie, to bude dávať toľko. Počúvaj, sol na nosa. Toto je originál. Daj sa. Originál.
Ideme na to, pozerajte si, čo má. Za 2 kila. Riadne musí, to je fakt. Tukaj, jo. Stanuje... Stanuje zvyknutý. Stanuje zvyknutý. Horál ako horál. Ja? No? Čo ti jebe? Ona mala polovica, ja som mu sledoval. Ja? Ona mala polovicu, ideš. Polovicu ju čaká. Ale neskutočné, fakt. Kokos, ja som na rade. Čakáme ešte sa na teba. No. A teraz kúkajte, Bratislava, aká ide sperovaná. Počkaj, nemá tequilu, čakaj. Vio, už si to robil? Nemá tequilu. No, slušaj, ty máš asi videl. Bratislava. A je to len Vilo, urobím to s tebou. Ha, Volko ti zachutila, Miška. Ešte to urobím s tebou. Ticho! Choď objednať ešte jeden. Ale Tomáš. Británii hrajem na čela. prtkom to urobím. Vilo to nedokáže, Vilo to ešte nerobí. Tu máš. No nerobil som to. Á, Vilo, sme si ako šerepový papier. Ale nikto si nezaspal druhú deň. No počkaj. Vilo za mnou. A to on nespravil ani stan. Ani Kaž na to neurobil. Ale to robieva. A ja som to urobil. Takže nemusím aj ja. Že si zapkáš jednu dierku. A čo som spravil? Nespravil som to. Neurobil som To som urobil. Kde A som to čo urobil? urobil? Zatkal som si dierku a To som nešiel. Myslím, že on áno. ja som si 2 urobil. Počúvaj, zo solidná nosí. Veď som si najprv do jednej, potom do druhej. Takže... Kurva, na čo som sa povedal. Ideš, Vilo. To je ona? To je tequila? Romy. Ty kokos. Zo solidárne musím ešte jedný raz. Pozerajte. To poježiš. Benny. Ty kokos, ako štípe. Stefáne. Počúvaj. A to si... Tracy bude čo? Vilo. Tracy je kamera. Kúkaj. Ty kokos, že to vidím. Je oči, neviem. Oči, najhoršie. O, ty kla. Dávaj jeden od dnu do seba. Čo ti jebe? Tak si môžeš na toho dievčatá a dieťa je tak pič. Asi. Teraz. To je preto, keď si mu to vyfúkol. A tu máš, ty debil. Vyjený ti vycíš. Benny, či si ti to Normálne toto Oči ti čisto. to čistí. Kde je tá kopola? Hvieznicu. A dobre, už. Ja si prvá. Pozri sa, ja som to... Medzi prvými odtiaľ to si to požiarol. A kto to povedal? Že som